Predstavil sa nám detský folklórny súbor Polomianka z Polomy, no a v tejto chvíli detinská folklórna skupina Zbudzanská Soľanka zo Zbudze. Umeleckou vedúcou je pani Eva Hlodivková a dnes sa vám predstavia v pásme Lupanie Kenderice. Rozumiem.
páne, starajme sa tam o nich. Však oni, že po mesta, tak. Takže si je možno všetko, bo je mesta na výber. Jej, pozrieť, tak celú telohľadu, ja chcem. Kurva, toto, co je? Kurva, toto, co je? Tak sa páči. Tak, páči. Tak, páči. A vy, chlapci, co tak si postojíte? Tak, páči. Zasa chvíjte, jo. Tak, páči. Okej, Dorine. No, pojď si kde vysať. A ľudia čuja. Yeah.